Nemám rád verejné záchody. A tým myslím nielen tie hajzle také, čo sú v centre mesta niekde, hej? Kde všetci len sa tam dávajú dokopy, hej, heroiňáci, ale myslím, akýkoľvek záchod je v nejakej peknej, noble reštíke, stále je to vyjebaný verejný hajzel. Minule sa mi stalo, som bol v takej drahej reštíke v Prahe. Idem tam, zo záchodu vyšla brutálna ženská, hej, šúpa, strašná. S krompáčom, zlatokopka poriadna. Taká tá skutočná. Leskla celá, všetko. Prečo idem dnu, kúkam, oh, krásny aroma, tak si vravím, ešte podržím, pokúkam sa na ňu. Fajn. Idem na hajzel. Neviem prečo som sa dostal na ten hajzel, kde bola predtým ona. Ale je jedna vec, ktorá, myslím, normálneho človeka nepoteší nikdy. Keď sa idete vysrať a schutíte na ten hajzel, otvoríte misu a tam do piči bobek pláva. Teraz si uvedomte, jak som v tej chvíli sa kúkol na to hovno a som si uvedomil, že to hovno vyšlo z jej ryti. Vtedy som bol taký rozčarovaný, hej, lebo som si myslel dovtedy, že také ženské neseru. Ja som v sebe živil tú myšlienku, že oni to vedia nejak vstrebávať vnútorne. Ale nevedia. Teraz to už viete aj vy. No a bolo tam to hovno. A teraz. Spláchol som samozrejme. Ale hovno. Dup, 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 dup. Kúkam sa na to hovno do piči, čo chce? Spláchol som zás. Hovorím, som šiel sadnúť. Do piči. Nepotopiteľné hovno. Som rozmýšľal, jak. Som si spomenul, že keď som bol ešte malý, tak som raz utopil hovno tým, že som na neho nahádzal veľa toaleťaku. Potom som ho musel ošteť trochu, aby som ho zaťažil, hej. A tak som to hovno potopil. No lenže teraz sa to nedal, lebo mne trebalo srať strašne. A keby som chcel ten toaleťak trochu ošteť, rovno by som sa aj posral, hej. Problém. Tak som splachoval do piči, splachoval. Samozrejme som to nesplachol. Neviem, čo to bolo za hovno. Rozmýšľal som nad tým, že jak také hovno môže vzniknúť, hej? Lebo takedy proste predelíte to hovno, hej? A máte tri kúsky. A dva sa spláchnú a to tretie nie. Prečo? Je v ňom bublina? Som zobral kefu. A snažil som sa ho rozrýpať celé. Ale tá svinia, ja neviem, čo ona jedla predtým. Nejakú kombináciu hráška s kukuricou. Neviem. Nedalo sa to rozbiť. Som skúšal aj toto obok hajzla tak ako tlačiť. Hýbať prejú dozadu, dookola. Nešlo. Tak tam to hovno bolo. Si vravím, ja na to jebem. Idem stade preč. Teraz vidím, čakaj, von z hajzla, vo dverách šiel akorát týpek, dnu chcel ísť srať a... Jak vysvetlíte týpkovi, že to není moje hovno a že ono tam už bolo? Takže mal ma za kokota, hej? A potom, jak som sa jezol, len videl týpka, jak... Pravdepodobne sa mu tiež nepodarilo to hovno poraziť. Kamož raz urobil tak, že si dal sáčok na ruku a ho z rukou rozmačkal. Pri tom mačkaní ale niekto pretrhol sáčok.